Amen, bratia a sestry. Budem čítať z 5. kapitoly Deuteronómiu, teda 5. kniha Mojžišova z ekumenického prekladu, 5. kapitola. A budem čítať od 1. verša. Tak, môžeme sa postaviť, prosím, a uctíme si Pána takto. Takže 5. kapitola Deuteronómiu, 5. kniha Mojžišova, 1. verš. Takto znie Božie slovo. Sláva ti, Bože. Mojžiš zvolal všetkých Izraelitov a povedal: Počuj, Izrael, ustanovenia a právne predpisy, ktoré vám všetkým dnes oznamujem. Naučte sa ich a starostlivo ich zachovávajte. Hospodin náš Boh uzavrel s nami na hore bez zmluvu. Túto zmluvu neuzavrel Hospodin s našimi otcami, ale so všetkými nami, ktorí tu dnes žijeme. Z tváre do tváre sa Hospodin zhováral s vami na vrchu priamo z ohňa. Ja som vtedy stál medzi Hospodinom a vami, aby som vám oznámil Hospodinovo slovo, lebo ste sa báli ohňa a nevystúpili ste na vrch. Hospodin povedal: Ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý ťa vyvedol z Egypta, z domu otrokov. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Neurobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, dolu na zemi, alebo vo vode pod zemou. Nebudeš sa im klaňať, ani sa nedáš nimi zotrčovať, lebo ja som Hospodin tvoj Boh. Boh žiarlivý, ktorý trestá viny otcov na synov do 3. a 4. pokolenia tých, čo ma nenávidia, ale milosť preukazujem tisícom tých, čo ma milujú a zachovávajú moje prikázania. Nevyslovíš meno Hospodina svojho Boha nadarmo, lebo Hospodin nenechá bez trestu toho, kto nadarmo vysloví jeho meno. Zachovávaj deň sobotného odpočinku, aby si ho svetil, ako ti prikázal Hospodin tvoj Boh. 6 dní budeš pracovať a konať všetku svoju prácu. 7. deň je deň sobotného odpočinku pre Hospodina tvojho Boha. Nebudeš konať nejakú prácu ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, ani tvoj sluha, ani tvoja slúžka, ani tvoj vôl, ani tvoj osol, ani tvoj ostatný dobytok, ani cudzinec, ktorý je v tvojich bránach, aby si tvoj sluha i tvoja slúžka odpočinuli ako ty. Pamätaj, že si bol otrokom v Egypte a že ja, Hospodin tvoj Boh, odtiaľ vyviedol mocnou rukou a vystretým ramenom. Preto ti Hospodin tvoj Boh prikázal zachovávať deň sobotného odpočinku. Cti svojho otca i svoju matku, ako ti prikázal Hospodin tvoj Boh, aby si dlho žil a dobre sa ti vodilo v krajine, ktorú ti dáva Hospodin tvoj Boh. Nezabiješ, nestudzoložíš, nepokradneš, nevyslovíš falošné svedectvo proti svojmu blížnemu. Nebudeš túžiť po manželke svojho blížneho, ani sa lakomiť na dom svojho blížneho, ani na jeho pole, ani na jeho sluhu, ani na jeho slúžku, ani na jeho vola, ani na jeho osla, ani na nič, čo patrí tvojmu blížnemu. Amen. Môžeme si sadnúť. Sláva Pánovi za Božie slovo. Sláva Pánovi. Ďaká Božiemu slovu aj dnes som tu. A vy tiež. Ďaká Božiemu slovu. Ďaká tomu, že Boh povedal a stojí za tým, čo povedal. Tak sme tu. A vďaka tomu z Božej milosti raz sa uvidíme vo večnosti a budeme tam spolu stolovať s Abrahamom, Izákom, Jákobom, s nejakým detkom či babičkou. Tak? Veríme? Áno. To je dôležité, aby sme mali tento pohľad, ako hovorí Kološanom 3. kapitola 1. verš, že ak ste boli vzkriesení s Kristom, premýšľajte nad tými vecami, ktoré sú tu dolu na zemi. Opravte ma. Že rozmýšľajte nad vecami, ktoré sú hore na zemi. Hore na nebi. Hej, lebo sú aj veci hore na zemi. Viete, sú také dolu veci na zemi, také čo nás až tak nezaujímajú. A potom môžu byť veci hore na zemi, za ktorými ideme, ale stále sú na zemi. Ale kľúčové a podstatné pre nás sú veci, ktoré sú hore na nebi. Halelúja. Tak preto to hovorím, aby sme mali túto nádej a opierali sa vo viere o to, že ideme domov do večnosti kráľovstva, kde je tak veľa toho dobrého, ešte neviditeľného, nevídaného, pre nás pripraveného. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Kráľ Ježiš Kristus je Bohom v tomto zbore. Amen. On je Boh v tomto zbore, on je Pán v tomto zbore, on je vodca v tomto zbore. Ja tak vyvyšujem. Je aj uzdraviteľ v tomto zbore. Je osloboditeľ v tomto zbore. Je náš príklad v tomto zbore. On je ten, ktorý nás cez svojho Ducha Svätého vedie. Preto môžeme prežívať jeho prítomnosť, preto môžeme počuť jeho hlas. Sláva Bohu. A preto môžeme mať svedectvá. Amen. To je dôležité to tak brať, že Ježiš Kristus je vyvýšený medzi nami. A nech je vyvýšený, lebo to nás priťahne k nemu. A keď to nás priťahne k nemu, tak tam nájdeš odpočinok. Dnes mi to veľmi Svätý Duch ráno
zdôrazňoval aj včera, že ten odpočinok Boží, a Janko o tom začal hovoriť v úvode, bol som povzbudený, že Duch Svätý vanie, tak ako som povedal, že on je pánom v tomto zbore, že on nás vedie. Takže Mojžiš takisto bol dnes už spomenutý, Miško ho spomínal. Mojžiš, ktorého meno znamená vyťahnutý z vody. Však aj vieme prečo, nie? Prečo? Lebo ho vyťahli z vody, tak mu dali také meno. A kto ho vyťahol z vody? Služka faraónovej dcéry, že? A potom sa stal princom egyptským. Takže tento vyťahnutý z vody zvolal skoro všetkých Izraelitov a povedal im. Všetkých Izraelitov. Preto to hovorím tieto zraty, aby sme si uvedomili, že to je pre nás, pre všetkých. Slovo Božie je pre nás, pre všetkých, že Boh uvažuje nad tebou, že s tebou ráta, alebo si časťou jeho tela. My sme údom v Kristovom tele, takže ja cítim, keď ma, povedzme, bolí malíček, ale ma bolel, alebo ma trošku hlava bolela, alebo čokoľvek, som sa cítil nevyspatý, tak tie údy mi robili problém. Cítil som to tak. Poznáte to? No. Alebo keď niečo ťa svrbí niekde. Hej? Už teraz slejú kúpiť také škrabátka, také predĺžené ruky, možno to máte. Moja Gabika dostala taký dar. Okay. Nepoviem vám to. Už som povedal. Okay. Takže ťa možno niečo svrbí, potrebuješ sa poškravať a hlava o tom vie. Takže ako sa máš, tak hlava to registruje. Ježiš Kristus to registruje. On je náš mozog, ktorý o tom vie. Nie si. Možno ľudia si to tak až nevšimnú, ale Ježiš Kristus si to veľmi všíma, lebo ty si v jeho tele. Takže keď ho to svrbí niekde a nie je to vidieť, tak on vie, že ho to tam svrbí. Keď niečo nie je v poriadku, tak on vie, že to nie je v poriadku a chce to dať do poriadku, lebo my sme jeho telom. Amen. Každý svoje telo, ktorý je zdravý v myslení v tomto princípe, že sa stará o svoje telo, opatruje ho písmo, hovorí, že Pavol to píše. Takže že my ako muži by sme sa mali starať aj o manželky, tak ako o svoje vlastné tela. Hej, starať sa o manželky, písmo hovorí. Ale aj o svoje vlastné telo samozrejme sa musíme starať. A tak Ježiš Kristus sa stará o svoje telo, preto aj dnes nás priviedol na toto miesto, aby sa o nás staral. Preto, lebo sa chce o teba starať. Diabol hovoril, že sa nestará. A aj preto ťa priviedol na toto miesto, aby si mohol v tom dôležitom spôsobe pre tvoj život dnes vedieť, aby si mohol vedieť, že sa o teba stará. Amen? Sláva Bohu. Takže, ale potrebujeme poznať jeho plán, hej? Potrebujeme poznať jeho plán, pretože napríklad bodybuilding alebo kulturistika, dobre som to povedal, bodybuilding, nie? OK. Takže kulturistika, keď niekto chce zosilnieť, alebo spierač, hej? Alebo a tak ďalej, tí atleti rôzneho charakteru chcú dvihnúť väčšiu váhu. A teraz majú tú činku, ktorú potrebujú dvihnúť, hej? A oni idú tlačiť, povedia, už nevlázne, pomôžte mi všetci. No a oni mu tak pomáhajú, že povedia mu, ty to dáš, neboj sa, dáš to, poď, pomôžeme ti, povzbudzujeme ťa, dvihnite to za mňa. Nedvihneme to za teba, lebo ty to dvihneš. Aj to je pomoc. Čiže Ježiš Kristus aj takto sa o nás stará, že nás povzbudzuje. Nedvíha veci za nás, ak ich máme dvihnúť my. Ak sme povolaní niektoré veci zvládnuť, tak on ich neurobí za teba, ale ťa povzbudzuje a hovorí ti, ty to zvládneš, pretože je napísané 1. list Korinťanom 10.13. Halelujá. Poznáte to? Toto je Filipským 4.13. Dobre, tak si to zobrazme. 1. list Korinťanom 10.13, hej, aby sme si to pripomenuli, lebo dvakrát pamätať si aj oči, aj uši je viac ako len raz. Takže nech to vidíme. Skúška, ktorá na vás doľahla, je len ľudská. Boh je však verný. On nedopustí, aby ste boli skúšaní nad svoje sily, ale zo skúškov dá aj východisko, aby ste ju vládali zniesť. Inak povedané, nedá ti väčšiu váhu, ako dokážeš vytlačiť. Amen? Sláva Bohu. No, niekedy sa zdá, že ju nevytlačíme, ale keď ju vytlačíš, ty zosilnieš. Hej? Aj tak sa Pán o nás stará. A on, keď vie, že to vytlačíš, tak ti to zase naloží, keď prídeš na tréning. Zase ti to naloží, povie, ty to zvládneš. Ty nezvládnem, dobre, OK. O týždeň zase tréning, zvládneš to. No musíš to zvládnuť. Takže takto to je. A aj takto sa budeme dívať na tieto verše z 5. knihy Mojžišovej, kde teda Mojžiš na Boží povole zvolal všetkých Izraelitov a povedal,
Šmá Izrael, ste to počuli už, hej? Čo malo veľký význam pre Izraelitov, hej? Aj pre nás, hej? To znamená, má to mať veľký význam, že počúvaj, dobre počúvaj, lebo to je kľúčové pre tvoj život. Počúvaj. Pretože Boh s nami uzatvoril zmluvu, krátko povedané. Mojžiš hovorí, že Boh s vami uzatvoril zmluvu. V gréčtine berit a v hebrejčine berit a v gréčtine diatéke. To berit v hebrejčine znamená, že to bol závet. Závet, hej? To je, mohli by sme povedať, hlavný význam toho slova. To znamená, že Boh s tebou uzatvoril zmluvu na základe záveti. Alebo závetu, podľa toho, ako sa to skloňuje právnici. Ten závet, takže potom závetu. Takže, ak je to tak, okay? Takže preto máš zmluvu, pretože Kristus za teba zaplatil. Pretože Kristus za teba zaplatil, zomrel aj za mňa. Za nás, za všetkých. Takže máme krvou spečatenú zmluvu, je to závet. Keď ste počuli v prenasledovanom priestore, teda v nejakej krajine, jedna sestra išla na zhromaždenie a bolo zakázané sa zhromažďovať a sa jej pýtali, že kam ide. A ona vedela, že nesmie klamať a keď povie pravdu, tak príde jeho život. A Duch Svätý jej dal slovom múdrosti. Tak povedala, viete čo, zomrel náš brat a my ideme čítať jeho testament. To bol Ježiš Kristus, ktorý zomrel. A oni idú čítať jeho testament. Hej? Takže dostala slovo múdrosti. Je to pravda. Je to pravda. Hej, ale niektoré pravdy sú pred ľuďmi vo svete skryté a v tomto prípade to bolo dôležité. Čiže vám je dané poznať tajomstvá kráľovstva Božieho. Im sa hovorí, ale oni nerozumejú, povedal Pán. To znamená, že v súlade s týmito pravdami ona to tak povedala. Takže Pán má so mnou záved aj s tebou. A potom je tam diatéke, to je druhý druh zmluvy a tam je zdôraznené, že ide o poriadok, o usporiadanie. Že tá zmluva má poriadok. Napríklad manželská zmluva, ktorú máme viacerí na tomto mieste. Môžete prosím dvihnúť ruky, ktorí máte manželskú zmluvu, ktorí ste v manželskej zmluve. A máme tu aj, teda, koľko vdov máme tu na vlastne teraz? Tri vdovy máme, takže oni sú ako vdovy, ale boli v manželskej zmluve. No a potom tu máme viacerých ľudí, ktorí túžia po manželskej zmluve. Teda predpokladám. Ja by som sa modlil, aby mohli túžiť po manželskej zmluve. Hej? Aby mali manželstvo. On je to tak dôležité, že aj keď uzatvoria manželskú zmluvu, stále sa tešia z toho manželstva a chcú byť v manželstve. Lebo som počul takú myšlienku, že tí, ktorí sú von, chcú dnu a tí, ktorí sú dnu, chcú von. No. Nech Boh zachová. Nie? Hej? Nech Boh zachová. Hej? Keď je ľuďom ťažko, lebo to niekedy prichádza. Že musia spoločne vytlačiť nejakú váhu, nie? A teraz manžel hovorí manželke, potlač so mnou. A ty si tlač, čo ty si, hej, napríklad. A podobne, nič osobné, vôbec nie proti mojej manželke. Ona so mnou tlačí všetky váhy. Ale príklad hovorím, ako príklad, hej. Takže ďaká Bohu za manželskú zmluvu. Ale aj tam je poriadok a usporiadanie. Musí tam byť poriadok. Hej, lebo keď tam nebude poriadok, keď tam nebude to, že my sa doplňame, že Gabika a ja sme iní, ale spolu vytvárame celok, kedy ona má zodpovednosti práva a ja tiež a spoločne sme ako jedno telo, tak by bol zmetok, chaos, zvada a podobné. Ale nech nás Boh chráni, od toho nech nám dáva milosť, aby sme dobre spolupracovali. Hej, čiže Gabika má svoj diel zodpovednosti a práva a ja takisto svoj diel zodpovednosti a práva a spoločne si slúžime a nech Pán dá nám milosť aj vám všetkým. Amen? Musí tam byť diatéke, musí tam byť poriadok a usporiadanie. A to je dôležité v tvojom vzťahu s Bohom, lebo máš takúto zmluvu s ním, aby tam bol poriadok. Nemôže tam byť neporiadok. Napríklad, že niečo skrieme, potajme, budeme nosiť so sebou, veď Pán si to možno nevšimne. Že Pán má toľko roboty s bratmi a sestrami v zbore, tak čo ja? A Pán si nevšimne, že ho svrbí maliček. Určite nie, on má ešte iné prsty. 9 prstov na rukách a 10 na nohách. Čo tam ňasíme. A nie je to tak. Lebo poriadok Boží, usporiadanie zmluvy, ktorú s nami má, hovorí, že on si to všíma, že vie, ako sa máš a že je to pre neho dôležité. Halelúja. Takže on má s nami zmluv, kde je poriadok a usporiadanie a kde platí aj, že zomrel za nás, preto tá zmluva platí. A v tej zmluve máme napísané, že aj my sme zomreli pre neho. Že žijeme pre neho, nie sami pre seba. Amen? To je krásne.
Je to krásne, ak to vieme žiť. A potom máme všetko v Bohu. Keď to vieme žiť, tak platí, že Boh je zabezpečovateľ. Keď to vieme žiť, tak platí, že Boh je Jahve Jíreh. Keď sa to snažíme žiť, to máme v zmluve. Lebo keď vyznávam, že on je Jahve Jíreh, tak si pripomenieme, ako bol testovaný jeden Boží služobník, nie? Abraham, ktorý išiel so svojím synom, aby ho obetoval, a on bol ochotný obetovať to najvzácnejšie. Boh to potom povedal. A tak mu povedal. A tam zaznelo to meno Jahve Jíreh, lebo on bol ochotný obetovať to najvzácnejšie. A tak tam zaznelo to meno. To znamená, že patrím ti so všetkým, aj s najvzácnejším, čo mám. A on nepripravil o to Abrahama, ani teba nechce pripraviť. Skôr ide o to, aby sme si boli vydaní vzájomne. Amen? To je tvoje zmluve s Bohom. Takže ja chcem od Pána to najlepšie. A on chce tiež odo mňa to najlepšie. Ja chcem od Gabiky to najlepšie. A Gabika odo mňa tiež chce to najlepšie. Hej, tak to je. Tak je to zdravé. Takže to máme v zmluve. A teraz Boh vlastne tu nám hovorí, ale dávajte pozor na pokušenia. Pozor. Dávajte pozor na pokušenia, ktoré sa budú týkať 10 základných vecí. 10 základných pokúšení v živote. 10 základných skúšok v živote. Daj na ne pozor, lebo tam hovorí 10 Božích prikázaní. Do 10 základných skúšok v tvojom živote. Do 10 základných priestorov pre pokúšanie v tvojom živote. A teraz by sme mohli nad každým jedným sa zamýšľať dlho, ale len krátko. Niektoré poviem a jedno trošku zdôrazním, tak ako som to vnímal, že by som mal. Takže Boh tu hovorí, ja som Hospodin tvoj Boh, ktorý ťa vyviedol z Egypta z domu otrokov. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa, neurobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, dolu na zemi, alebo vo vode pod zemou. Nebudeš sa im klaňať, ani sa nedáš nimi zotrčovať, lebo ja som Hospodin tvoj Boh, Boh žiarlivý, ktorý trestá viny otcov na synoch do 3. a 4. pokolenia tých, ktorí ma nenávidia, ale milosť preukazujem tisícom tých, čo ma milujú a zachovávajú moje prikázania. Takže Boh povedal, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Hej, inak povedané, dávaj pozor, lebo to na teba bude číhať. Dávaj pozor, tu je pokúšenie, aby si mal aj iných bohov okrem mňa. Nie je to napísané namiesto mňa, lebo to by si ľahšie všimol. Ale tu je písané okrem mňa. Nie je tam napísané, nebudeš mať okrem mňa väčších bohov, ako som ja. Menších môžeš mať. Nie. Nie je tam napísané nič také, je tam napísané, vôbec nebudeš mať okrem mňa iných bohov. Nemôžeš uctievať aj Boha, aj niečo iné ako Boha. Hej, ako Boha, samozrejme. A tu je dôležité vedieť, čo to znamená. Tak v písme vidíme, ako ľudia žili so svojím Bohom. Pravidelne sa s ním stretávali. Prinášali mu obety, že činili pokánie, aby boli očistení od hriechu. Tak tieto 3 základné veci som povedal. Hej? Čiže sa s ním pravidelne stretávali, prinášali mu obety a činili pokánie, aby ich Boh odpustil, aby s ním mohli byť v spoločenstve. A toho sa cítia aj ďalšie príkazy. A ja spojím s týmto jeden príkaz a to je, že to presne, čo Janko dnes už čítal. 6 dní budeš pracovať, teda od 11. verša, 12. Zachovaj deň sobotného odpočinku, aby si ho svetil, ako ti prikázal Hospodin tvoj Boh. 6 dní budeš pracovať a konať všetku svoju prácu. 7. deň je deň sobotného odpočinku pre Hospodina tvojho Boha. Nebudeš konať nejakú prácu, ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, ani tvoj sluha, ani tvoja slúžka, ani tvoj vôl, ani tvoj osol, ani tvoj ostatný dobytok, ani cudzinec, ktorý je v tvojich bránach, aby si tvoj sluha i tvoja slúžka odpočnuli ako ty. Pamätáš, že si bol otrokom v Egypte a že ťa Hospodin tvoj Boh odtiaľ vyviedol mocnou rukou a vystretým ramenom. Preto ti Hospodin tvoj Boh prikázal zachovávať deň sobotného odpočinku. Dobre, ale to bol starý zákon, to bolo veľmi prísne. Už dnes to tak nie je také prísne. Už nie je také prísne. Už je to jednoduchšie. Už to nie je tak, že zachovaj deň sobotného odpočinku, 6 dní budeš pracovať, 7. Nie, to už ako chceš. Možno niektorí to tak si myslia, ale nie je to tak. A potom je istá prekážka, ktorá bráni tomu, aby sme prežívali Hospodina tak, ako on chce a mali to, za čo sa modlíme.
Na chvíľočku sa pozrime do Žalmu 66, verš 18 až 20. Žalm 66, verše 18 až 20. Keby som mal v srdci zlý úmysel, Pán by ma nebol vypočul. Boh ma však vypočul, všimol si hlas mojej modlitby. Nech je zvelebený Boh, ktorý neodmietol moju modlitbu a neodoprel mi svoju milosť. Takže žalmista sa modlí tu a hovorí, Roháček píše tak, keby som bol hľadel na neprávosť vo svojom srdci, inak povedané, keby som ignoroval tú neprávosť, ktorú mám vo svojom srdci, keby som ju toleroval, keby som mal v srdci zlý úmysel, keby som tam mal niečo zlé, čo nie je v poriadku, Pán by ma nebol vypočul. On si to myslel. A my si to ako myslíme? Keď tolerujeme hriech vo svojom srdci, keď máme nejaký zlý úmysel, vypočuje nás Hospodín. Alebo to môže byť prekážka, aby nás Boh vypočul, lebo on to tak bral, on to tak vedel. A Pán hovorí, žalmista hovorí, Boh ma však vypočul, všimol si hlas mojej modlitby. Nebola tam taká prekážka, alebo som ich dal preč. Prekážky. Nech je zvelebený Boh, ktorý neodmietol moju modlitbu a neodoprel mi moju milosť. Teda svoju milosť. Vďaka Bohu za to, že máme energiu. Viete, akú napríklad? Kinetická energia. Ešte akú máme energiu? Elektromagnetická energia. Tepelná energia. Ešte nejaká? A však vysokoškoláci by ste mali robiť nejakú prednášku, ale to netreba. Len máme rôzne druhy energie, všakže? A tá energia, mohli by sme ju nazvať aj inak, že prúdi sila. Mohli by sme to tak nazvať, že prúdi sila. Tá energia je ako sila, ktorá spôsobí, že niečo bude fungovať. Nie? Čiže napríklad môj mobil potrebuje byť, ten má dobrú výdrž celkom, okay, potrebuje byť Samsung, nerobím reklamu, ale OK, no. A napojím ho, nabijem batériu a potom tá batéria ide istý čas. Ale príde chvíľa, kedy mi tá obrazovka trošku stmavne. A hlavne aj na tablete to vidím. Keď mi hlási, že už ho bude treba dobiť. Je problematickejšie potom s tým pracovať, ale tak to je. Až napokon červená kontrolka tam je a potom a už nejde. A potrebuje znovu doplniť energiu. Lebo inak nepôjde. A to je jeden aj z mnohých iných príkladov, tak ako potrebujú lietadlá čerpať pohonné hmoty, nie? Tie motory lietadlové. Každý ten nejaký dopravný prostriedok ide na nejaký pohon. Potrebuje energiu. My ideme tiež na nejaký pohon. Teraz z hľadiska tela, duše i ducha. Z hľadiska tela, duše i ducha ideme na nejaký pohon. Potrebujeme doplniť energiu. Musíš mať čerpaciu stanicu na doplnenie duchovnej energie, lebo tvoje duchovné bytie je kľúčové, je najpodstatnejšie. Moje duchovné bytie, lebo patríme Bohu, sme jeho deti, nad všetko ostatné a my potrebujeme okrem duševnej a fyzickej energie aj duchovnú energiu. Keď si ju nedobiješ, tak stmavne obrazovka. Keď budeš mať už len 6% dobitého ducha, nabitého, tak stmavne obrazovka už nebudeš dobre vidieť. Duchovne. To už ani sa mi tak neprotiví ten hriech. Ani už nevidím to, čo som videl. Niečo sa stalo. Stmavla mi obrazovka. A všetko je na nič. A človek sa stráca vo svojich emóciách a myšlienkach. A potom, keď pôjde na nulu, tak už sa cíti ako človek bez Boha. Už sa cíti ako človek, ktorý netúži po Bohu, nepozná Boha a neprotiví sa mu hriech. Potrebujeme na to dať pozor však. No a Boh v rámci toho hovorí, dávaj pozor na 10 pokušení, pre ktoré dávam prikázanie, aby ťa diabol cez ne nedostal do pasce, pretože on nastavuje pasce, ako hovorí v 15. kapitole Evanjelia podľa Matúša pán Ježiš, že beda svetu pre pohoršenie. Tam sú isté pohoršenia vo svete. To sú ako pasce, skandalón v gréčne. Pasce, do ktorých ťa diabol chce zlákať, aby ťa vyprázdnil, aby ti zobral energiu. Dávaj pozor. No ale keď máš spamnutú obrazovku a dlhodobo ideš na 6%, nevšimneš si to.
Nevšimneš si, že to je pohoršenie, padneš do toho. Ale keď máš 95% batériu, tak ti hneď proste registruješ, ty vieš. Tak je dôležité, aby si nezabudol, že Boh hovorí, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Nemôžeš ich uctievať namiesto mňa. Musíš mať spoločenstvo so mnou. Potrebuješ prinášať obety a potrebuješ aj činiť pokánie, aby si bol očistený od hriechu. Ako často máme hľadať Boha? No Biblia hovorí napríklad, že hľadajte jeho tvár ustavične. Neustávajte v tom. Hľadajte jeho tvár stále. Majte s ním spoločenstvo v noci, cez deň. Kedykoľvek môžeš žiť s ním. Buď s ním. Hľadaj jeho tvár. Hľadaj jeho tvár. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Tak? Neopijete sa vínom, ale buďte plnení duchom. A mnohé iné miesta. Napríklad žalmista Dávid hovorí v žalme tom najdlhšom, čiže 119, hovorí, že 7-krát za deň ťa chválim. 7-krát. Potom hovorí, o polnoci vstávam, aby som ťa oslavoval. Hej. A vidíme mnoho iných miest písma, kde ľudia hľadali Pána, lebo to potrebovali. A viete, čím viac využívame energiu na nejakú prácu, čím máme väčšiu zodpovednosť aj v Božom kráľovstve, tým viac energie potrebujeme, alebo častejšie ju doplňať. Tým častejšie ju potrebujeme doplňať. Čím väčšia zodpovednosť, tým väčšie zápasy, útoky, aby si nemal energiu, aby si nedoplnil energiu. A keď ja si nedoplním energiu, tak budem ako vypnutý mobil. Nechcem byť. Nechcem byť. Potrebujem sa dobíjať svoju batériu. Potrebujem sa naplňať. A ty tiež. Pretože potom ti zostane už len telesná a duševná existencia. Ale Boží život, ktorý Ježiš prišiel dať, ten v hojnosti, viete, Jan 10.10, ja by som prišiel, aby ste mali život a aspoň trošku, aby ste ho mali. Či koľko? V hojnosti však, alebo v plnosti, dalo by sa preložiť, tak ten život tam nebude. Už tam bude len telesná a duševná existencia. Ty sa zasmeješ nad vtipmi, ty sa budeš tešiť s kvietkou, ale Pána už nebudeš vnímať. Ak nebudeme mať duchovnú energiu. Takisto fyzickú energiu potrebujeme, hej, ale tá podstatná je tá duchovná. Takže je dôležité sa dobíjať tú batériu. A preto potrebuješ mať spoločenstvo s Bohom tak, ako len môžeš. Najlepšie, ako len môžeš. No ale to sa dá, keď je toľko vecí, ktoré ja musím sa s ním spraviť. No a v tom si treba urobiť poriadok. Však každý z nás. Že čo naozaj musí spraviť. A čo už spraviť nemusí. Ale ja potrebujem aj duševný odpočinok. OK? A duchovný? No to ten, čo ja viem, to už je zlé. Ak by som takto rozmýšľal. Predovšetkým potrebuješ duchovný odpočinok. A o tom hovorí Boh. Napríklad aj v Izajašovi 58. kapitole, že vďaka tomu odpočinku ty budeš požehnaný, budeš mať rozkoš v Pánovi, budeš sa z neho tešiť, budeš mať silu, budeš mať zdravie, budeš mať ochranu, tvoje potomstvo bude požehnané vďaka tomu, že budeš odpočívať s Pánom. Takže nebudeš mať iných bohov, ale budeš odpočívať s Pánom. Daj si to ako prioritu svojho života. Daj si to ako prioritu svojho života. No nepriateľ nastaví pase, aby ťa znechutil od toho času s Pánom. Nastaví skandalón, aby si bol zahorknutý a vyčerpaný. A prídeš k Pánovi s postojom, ale ja si myslím, že to bude inak. Ja som zažil sklamenie a mne sa už nechce byť s Pánom tak. Pán nevypočul modlitbu, ako som ja chcel, a tak mne sa už nechce. No, a takéto stavy niekedy ľudia majú. Pretože diabol sa usiluje sa o to, aby si stratil túžbu a aby si sa nevenoval Pánovi. A Pán Ježiš hovorí, poznáte pravdu a pravda vás od týchto ťarh oslobodí. Pretože to je diablova lož, ktorá ťa sa snaží zajať a okradnúť čas s Bohom. Aby si uctieval svoju túžbu a nie svojho Boha. Pretože ty, keď sa odvracáš od Boha kvôli svojej túžbe, tak už tá túžba, nenaplnená túžba, je tvoj Boh. Keď povieš, tak mne sa nenaplnila túžba, neviem, nechajme tak. Tak túžba je tým Bohom. Sklamanie je Bohom. Čo je Bohom? Boh je Bohom, ktorý nás obnoví, uzdraví, dá nám rady, ktoré potrebujeme, oslobodí nás, poteší a pozdvihne. A potom máme udávať obety.
My už máme dávať duchovné obety, okrem aj iných, hej, ale duchovne. Čiže je napísané Rímanom 12.1.2, prosím vás pre milosrdenstvo Božie, aby ste dali svoje tela ako živú svätú obeť Pánovi vašu rozumnutú svätoslužbu. Takže obetujeme sami seba, že každý deň, Pane, tu som, ja živá obeta, Pane, použij si ma dnes, hovor, čo ty chceš, potrebuješ to mať, ak to nebudeš mať, ak si to neustrážiš a budeš uctievať iné, to znamená, že nedáš Bohu čas, nebudeš hľadať odpočinok pri ňom, budeš mať iné, čo budeš uctievať, čokoľvek iné, tak potom je to, čo sme čítali v Žalme 66, že keby som v srdci toleroval hriech alebo hľadel na neprávosť, Pán by ma nebol vypočul. Preto je dôležité si skúmať srdce pred Pánom, ak tam niečo také je. Ak Boh nie je tvoj Boh, tak ako si povolaný, aby bol, ak nemáš čas na odpočinok s ním, tak tam je potom tá neprávosť. A niektoré modlitby nie sú vypočuté. Pretože takto to vidíme v písme. Preto je základná vec. A tak keď ľudia nemajú dostatok odpočinku s Pánom, tak to nejak aj vyzerá. Stretneme sa ako cirkev a máme svoje duchovné batérie. A niektorí sú nabití na 20%, niektorí na 30%, niektorí na 60%, niektorí na 97%. 100. Technicky sa to vraj neodporúča, ale duchovne áno. Na 100% nabitý, hej? Na 100% nabitý. A potom sú tak 5%, 6%, nie? No tak sa stretávame a máme spoločenstvo. Ak by sme mali všetci nabité batérie na 15%, tak to budeme cítiť. To budeme cítiť. Hej, rozumieme? A potom čo Pán, aké slovo má poslať, keď ľudia nemajú spoločenstvo s Bohom? Ako sa má k našej viere priznávať, keď majú 15% batérie? Keď majú neprávosť vo svojom srdci a nehľadajú Pána, ako sú povolaní robiť, ak nemajú prioritu u Boha, tak Boh nemôže urobiť to, čo by urobil pri tých, ktorých srdce je celé obrátené k nemu, pretože tak hovorí 2. Kronická 16.9, nie roháček, poznáte, nie? Môžeme si to zobraziť. Roháček, 2. Kronická, alebo Paralip po menom 16.9. Lebo oči Hospodinové chodia sem a tá po celej zemi, aby dokázala svoju silu pri tých, ktorých srdce je celá obrátená k nemu. Preto si bláznivo urobil, lebo odteraz budú proti tebe vojny. Povedal prorok kráľovi Azovi. To znamená, že tu je napísané, oči Hospodina nášho Boha, ktorého uctievame, hľadáme, ku ktorému sa modlíme aj dnes, tak oni chodia sem a tam po celej zemi, to znamená, že sa pozerajú aj tu, aby dokázal svoju silu pri tých, ktorých srdce je celé obrátené k nemu, ktorí majú 100% batérie. Celé. Obrátené k nemu a pri nich dokáže svoju silu. Hej? No ale keď máme 15% batérie, čo urobí Pán? Tak dobíja batériu. Posíla slovo, na chválach nás dobíja, aby sme mali silnejšie batérie a hovorí, doplň si batériu, staraj sa o svoju duchovnú batériu, aby mohol Boh dokázať svoju silu pri tebe. Aj cez teba, pre iných. Potrebuješ to. A my všetci to potrebujeme. Áno? Takže, ak by som spieval tak krásne, ako, neviem kto, Pavarotti, keď kto to bol. Hej? Alebo aj ty, len ja. Ale ak by si nemal dobitú batériu, ľudia by prežívali iba, že pekne spievaš. To je málo. Lebo v cirkvi to nestačí. Hej, vďaka Bohu za krásny spev, však. Aj za hudbu, za obdarovania. Ale pokiaľ nemáš dobitú batériu, ľudia len uvidia, jak ty krásne spievaš a hráš. A im to nebude stačiť. Oni odídu vyprázdnení, suchí. Ale keď ty budeš mať duchovnú batériu dobitú a možno nebudeš až tak krásne spievať, len trošku menej krásne. Hej? No tak ľudia budú mať dobité batérie. No, Boh sa za teba postaví. A to je pri každej službe tak. Pri každej službe. Takže Boh nám hovorí, dávaj pozor na toto pokúšanie, lebo tu číha. Nech uctívaš Boha ako Boha. Potrebuješ sa očisťovať každý deň, vyznávať svoje hriechy, aby ťa žiadny hriech neťažil. Takže nehrať len tak na neprávosť vo svojom srdci, ktorá je v tom, že ty Boha nehľadáš, alebo máš dobitú batériu len na 20%. Dobíjaj batériu. Dobíjaj batériu. Ja viem, že sa dá aj na 20% fungovať. Dá sa.
Ale to môže byť nebezpečné niekedy. Nie? Môže to byť nebezpečné. Takže určite Pán chce každopádne, aby si mal plne dobitú batériu. Plne dobitú batériu. A tu je napísané, že čo všetko sa deje. On hovorí, že je súd na pokolení ľudí, ktorí Boha nenávidia. Do 3. a 4. pokolenia. Ale robí milosť tisícom tých, ktorí ho milujú a zachovajú jeho prikázanie. Nie je tam napísané, že zachováva milosť tisícom tých, ktorí ho majú radi. Rozumiete? Ja mám rád napríklad Lidl. Hej? Ja mám rád iPad, mám ho rád. Mám ho rád. Máme veľa vecí radi, nie? Môžete mať radi nejakého politika. Bez výsmechu. Môžete mať nejakého politika radi, ale milovať ho to je niečo iné. Milovať ho znamená, že niečo pre neho robíš. Čiže tí, ktorí ma milujú, a Pán Ježiš hovorí, vy, ktorí ma milujete, majte ma radi. To mi stačí. Nie, on povedal, ktorí ma milujete, zachovávajte moje prikázania. Tí ma milujú, ktorí zachovávajú moje prikázania. Miluj svojho Boha 20% batériu svojho srdca, 20% batériu svojej sily, duše, celou. Aj mysľou. 100%. 100%. To je príkaz. Takže ak toto budeš robiť, ako tak budeš milovať, tak Boh hovorí, že ti ukáže milosť v tých rôznych oblastiach a dokáže pri tebe svoju silu. Takže my sa potrebujeme v cirkvi stretávať so 100% dobitými batériami. My to potrebujeme. My sme k tomu povolaní. To je naša povinnosť. Ja vás nechcem preťažiť. Ja nemyslím tým, že musíte sa modliť viac ako 5 hodín denne. Ja hovorím, že máš mať dobitú batériu. Takže Pán vie, koľko mu môžeš dať a to od teba čaká. Dávaj pozor, aby si to neminul. Lebo potom, podľa Žalmu 66, hľadíš na neprávosť vo svojom srdci a tvoja modlitba môže mať prekážku, nebude vyslyšaná. A to nechceme však. Takže ja sa budem modliť za niekoho, Pán Ježišu, požehnaj, veď on tak veľmi potrebuje zvyšný plat do 5 000 eur. Požehnaj ho, uzdrav všetky jeho bolesti, uzdrav a Duch Svätý ukáže, syn môj, 30% batéria. Napomeň ho, nech si dobýva batériu. Dobíja. Ale Pán, ja chcem. Ja som povedal. A my ako služobníci musíme povedať, OK. To, čo ty povieš. Rozumieme? Takže to je dôležité, aby sme mali 100% dobitú batériu. Aby sme sa o to starali, tú duchovnú. My starší to učíme tých mladších. Duchovne silných, učíme tých duchovne slabších. Áno, aj deti musíme učiť, ako to majú žiť. Mládež, nie? Musíme sa snažiť pripraviť možnosti, podmienky iný druhým a každý potrebuje mať nejaký spôsob na to, aby mal dobitú batériu, aby prežíval tú milosť, ktorú Boh dáva tým, ktorí ho milujú a zachovávajú jeho príkazy. Dalo by sa hovoriť ešte o iných príkazoch, každopádne mohli by sme ísť ďalej, hej? Kde je dôležité, aby sme netolerovali neprávosť vo svojom srdci. Takže, ak nemáme spoločenstvo s Bohom, ak ho neúctívame ako Boha podľa prvého prikázania a potom, ak nedávame odpočinok, ak nemáme odpočinok s Bohom, lebo k nemu sme povolaní, tak potom môže byť problém aj s príkazom posledným. Môžeme to zobraziť 21. verš 5. kapitoly 5. knihy Mojžišovej. Tu máme. Nebudeš túžiť po manželke svojho blížneho, ani sa lakomiť na dom svojho blížneho, ani na jeho pole, ani na jeho sluhu, ani na jeho slúžku, ani na jeho vola, ani na jeho osla, ani na nič, čo patrí tvojmu blížnemu. Takže Boh vlastne hovorí, dávaj pozor, lebo diabol na teba číha týmto pokušením. Dávaj pozor, lebo tu je toto pokušenie. Tu je tá skúška. Na toto dávaj pozor, diabol na to číha. Dávaj pozor, aby si netúžil, lebo mohlo by sa stáť. Je tam diabol, ktorý ťa bude pokúšať, aby si túžil po manželke svojho blížneho. I nás Boh zachová. Aby si túžil po čomkoľvek, čo patrí tvojmu blížnemu. Jeho mobil, jeho pekné topánky, že jeho krásna záhrada, jeho letná úroda, jeho dovolenka v Egypte. Nie? A my sme neboli v Egypte. A my sme boli iba na Širave. Nie.
No, lebo to je náš život. Hej. To sú naše pokušenia, kedy diabol číha, aby si túžil po niečom, čo patrí tomu blížnemu. Aj na mňa. Aj na mňa číha. A ja potrebujem vedieť ohnivé šípy a strely nastaviť štít viery. Viete ako? Štít viery, ktorým uhasíš všetky ohnivé šípy toho zlého. Uhasiť. No ale ak nemáme dobitú batériu, veď ty ani nezdvihneš ten štít. S 5% batériu nedvihneš štít. To je aké ťažké. Jak ten štít nevládzem dvihnúť štít. A Svätý Duch hovorí, dobi si batériu. Lebo nedvihneš štít viery. Viete, hej? Že nadovšetko si vezmite štít viery. Nadovšetko štít viery, aby ste ním mohli uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého, hovorí 6. kapitola Efeským. Aby si mal štít viery, nastavoval. Hej, keď ti tebou ukáže, no teraz, čo ty povieš, pozri sa na to auto. Ty nemáš Audi 80. Napríklad. Nie? Pozri sa na tie nové topánky, už tretie tento rok. Hej, to sú diabolové tlaky. No a ty, keď máš dobitú batériu, nastavíš štít viery. Vo všetkom Bohu ďakujte, lebo to je Božia veľa v Kristovi Ježišovi. Ďakujem ti, Pane, za to, čo mám. Amen. Nastavíš štít viery. Hej? Biblia hovorí, na mnohých miestach, ako veľmi musíme dávať pozor, ale keď nebudeš doplňať batériu, ak nebudeš Boha uctievať ako Boha, podľa princípov písma, ak nebudeš mať čas na odpočinok s Bohom, nebudeš mať dobitú batériu, nezdvihneš štít viery, potom budeš sklamaný, nahnevaný, frustrovaný. To za to môže Igor a za to zase môže Kvetka a za to môže Eržika a za to Pán Boh. A v podstate za všetko Pán Boh môže. Ako ja k tomu Pánu Bohu sa môže modliť. A to už je 2% batéria. A 0% už sa nemodlím. Nech sa iní modlia. Ja už som sa modlil dosť. Nie? No. Nech nás Boh zachová. Amen. Nech nás Boh zachová. Takže sme povolaní dobíjať batériu. Viem, ako ja veľmi nevyhnutne potrebujem dobíjať batériu a niekedy je to ťažké, keď viem, že nesmiem ísť spať ešte o polnoci, lebo musím dobíjať batériu. Alebo musím stať o 2:00, lebo musím dobíjať batériu. Lebo keď ju nedobijem, tak príde šípy. A ja už potom budem kričať o pomoc. Ale keď dobijem batériu, tak to bude inak vyzerať. Amen? Sláva Pánovi, tak budeme sa modliť, dobre? Môžeme sa teraz modliť. Modli sa za svoj život teraz. Povedz Pánovi, Pane, odpusť mi môj nepravosť v srdci, očisti ma. A nezabudni na tento princíp. Žij ho, žijme ho, môžeme sa modliť.